Vojany pri svojom vzniku boli najväčšou elektrárňou v bývalom Československu. Bola to elektrárňa, ktorá bola nesmierne dôležitá v danom čase pre energetickú sústavu celého Československa. Táto elektráreň bola takým pevným pilierom budovania československého hospodárstva v tom minulom storočí a naozaj výraznou mierou prispela k rozvoju slovenskej energetiky. Ticho nížiny prerušili dňa 28. augusta 1961 ťažké mechanizmy prvými výkopmi. Blízko Vojan, na pustom poli nazývanom Červená Moľva, začala sa výstavba tepelnej veľkoelektrárne, jednej z najväčších v Československej socialistickej republike. Týždne, mesiace a roky, ktoré nasledovali od slávnostného výkopu, boli neľahké. Ľudia sa v ťažkých podmienkach borili s veľkými úlohami. V tom období, keď sa uvažovalo o výstavbe elektrárne, na východnom Slovensku súbežne začali stavať východoslovenské železiárne, široko rozchodnú trať, Chemlon Humenné a rôzne takéto priemyselné závody, ktoré potrebovali elektrickú energiu. Elektráreň Vojany preto bola vo Vojanoch postavená, pretože bol tam na to dobrý priestor. Tam vedľa necelý kilometr je rieka Laborec a kondenzačné elektrárne v prvom rade potrebovali vodu. Všech 6 turbogenerátorů o výkonu 660 MW běží naplno. Po širokorozchodné přivážejí proto denně 120 vagónů sovětského uhlí. Z technických novinek budeme jmenovat alespoň trojblokové velíny, ale celá dokonalá technika umožnila snížit počet pracovníků skoro o polovinu. Po uvedení všetkých 6 blokov Evo 1 s výkonom 660 MW, tento výkon v tom období mohol predstavovať okolo tých 30-40% potreby Slovenska. Takýto nezvyčajný pohľad mal náš kameraman z 300 metrov vysokého komína na elektráreň vo Vojanoch a na stavenisko jej druhej časti. Výstavba tepelnej elektrárne Vojany 2 je v plnom prúde. Už v roku 1973 sa má rozkrútiť turbína prvého bloku. Zatiaľ však treba zvariť a zmontovať stovky ton rozličných konštrukcií. Technológiu výroby elektrickej energie na dvojke zmodernizovali. Ako palivo sa bude používať mazut, ktorý získavame zo sovietskej ropy. Čo sa týka Vojan 2, 83. rok, to bolo spúšťanie. No a práve prišla energetická kríza, kedy ropa nebola, čiže mazut, no a prevádzkoval sa to na zemný plyn. Ešte v čase socializmu, keď bola inverzia, práve vyrábali hlavne české tepelné veľké elektrárne, tak spúšťali na plyn túto Vojany a odstavovali niektoré české elektrárne. Celková prevádzka elektrárne riadi sa z dvoch velínov, v ktorých je sústredená väčšina prístrojovej, regulačnej, meracej a kontrolnej techniky. A tu latá blokár. Hostia dosiahli parametre na kotli. Áno. No tak dajte príkaz na nábeh turbíny na otáčky. Ďakujem. Inžinier Lata bol mojím kolegom. Bol vážny človek. Žiadal vykonanie práce tak, ako má byť. A na druhej strane bol aj kamarádsky. Už pri prvom výkope výstavby elektrárne vo Vojanoch myslelo sa na výchovu odborníkov pre budúce prevádzky. Príprava kvalifikovaných pracovníkov sa diala súčasne s výstavbou. Zároveň sa budovalo odborné učilište s komplexnou teoretickou a odbornou výchovou pre 300 žiakov. Pán inžinier Ivan Ocián, on bol naštudovaný, dobre fundovaný, pripravený už zo školy, keď prišiel do Vojan. Veľmi dobre sa vyznal v meracej technike, v automatizácii.
a preto bol aj poverený, aby riadil tento odbor. Práca v teréne, často ďaleko od domova, nie je ľahká. Avšak starostlivosť o ľudí, najmä ich ubytovanie, stravovanie i kultúrne vyžitie, patrí dnes k prvoradým úlohám vedúcich pracovníkov jubilujúceho podniku. Po chvíľach oddychu sa rekreujú pracovníci elektrárne vo výchovnom a rehabilitačnom stredisku Energetik na Zemplínskej Šírave. Na pracoviskách vznikali nové medziľudské priateľské vzťahy, dokonca až rodinné, by som povedal. A do dnešnej doby som si zobral tú pozitívnu energiu z tej minulosti. A čím menej nás bolo v tej elektrárni Vojany, tým sme sa vlastne viac a viac utužovali a boli sme takí súdržnejší ako jedna rodina. Zima je obdobím zvýšených nárokov na výsledky práce našich energetikov. A dobrá príprava na ňu znamená polovičný úspech. Túto starú pravdu nám potvrdil aj inžinier Ján Palovčík, vedúci plánovania a prípravy oprav v elektrárni Vojany. Šesťčlenná komplexná racionalizačná brigáda pod jeho vedením sa na tohtoročnú zimu pripravila ozaj starostlivo. Inžinier Palovčík to bol energetik telom aj dušou. Bol to veľký odborník v oblasti údržby, bol cieľavedomý a veľmi, veľmi náročný na seba aj na druhých, na plnenie povinnosti. Začala svetová hospodárska kríza naftová, tak ešte 2-3 roky sme prevádzkovali na ťažký vykurovací olej, respektíve mazut, a potom sme na plyn museli prejsť, lebo s iným palivom sa prevádzkovať nedalo. 2500 tón uhlia a 1400 tón mazutu za smenu. Uhlie je síce najlacnejšie, no darmo, jeho stále menej a zásoby mazutu tiež nie sú nevyčerpateľné. A tak vo Vojanoch prechádzajú na sovietsky zemný plyn. Zo 6 blokov VO2 sú už plynofikované 4. S prestavbou 5. bloku začali v polovici novembra pracovníci 1. brnenskej strojárne. V roku 1985 dokončia plynofikáciu celej elektrárne. Zemný plyn bol pomerne lacný, prístupný, pohľadu životného prostredia veľmi vyhovujúci, lebo mazut obsahuje 3% siry, to vysoko znečišťuje životné prostredie. Kdežto zemný plyn nemá vôbec siry, aj ostatné znečišťujúce látky sú nízke. V minulosti neboli na národnej úrovni prijaté takmer žiadne regulačné opatrenia na ochranu životného prostredia, čo sa odrazilo aj v prevádzkej elektrárne Vojany. Za dobu svojej existencie vypustila do ovzdušia množstvo znečisťujúcich látok a vyprodukovala množstvo odpadov zo spaľovania uhlia, ktoré sú uložené na skladke a odkalisku. V posledných rokoch sa však vnímanie ochrany životného prostredia zásadne zmenilo a v súčasnosti platia veľmi prísne limity, ktoré dodržiavame aj pri prevádzke elektrárne Vojany. Obnova a modernizácia kotlov kvôli zníženiu emisí, ktoré sa dostávajú do ovzdušia, vôd i pôdy u nás, ba aj v zahraničí. Aj to je súčasťou rozsiahlej rekonštrukcie elektrární vo Vojanoch. Rekonštrukciou blokov 5 a 6 v rokoch 1997 až 2001 v podstate došlo aj k zmene využívaniu elektrárne Vojany. Keď predtým vyrábala bázovú elektrinu, s výstavbou nových blokov sa začala viac využívať ako regulačná elektráreň, nakoľko nové bloky 5 a 6 disponovali širokým regulačným rozsahom, a to od 44 do 110 MW na jednom bloku. Ochrana životného prostredia je dlhodobo jednou z našich kľúčových priorít. Výroba elektriny sa zamerala na ekologickejšie fluidné kotle, ktoré spĺňali všetky limity. A postupne sme k spaľovaniu čierneho uhlia pridávali drevnú štiepku a tuhé druhotné palivo, čím sa nám podarilo ušetriť viac ako 400 000 tón CO2 v porovnaní so scenárom, keby sme všetku elektrinu vyrobili z uhlia. V roku 2006 sme prešli z prietočného na cirkulačné chladenie, čím sa nám podarilo znížiť odbery povrchových vôd z rieky Laborec o viac ako 95%.
Už 15 rokov sa intenzívne venujeme aj problematike environmentálnych záťaží. Za túto dobu sa nám podarilo vyčistiť 3 lokality, kde bolo rozsiahle znečistenie podzemných vôd a horninového prostredia, čím sme prispeli k zlepšeniu životného prostredia a aj ochrane zdravia ľudí. Celkovo sme do týchto ekologizačných opatrení investovali viac ako 6 miliónov eur. Ten energetický mix sa výrazne zmenil v prospech čistej elektriny generovanej z našich jadrových elektrární a preto aj časom vlastne opodstatnenosť tejto elektrárne strácala zmysel. Najväčším dôvodom zatvorenia elektrárne Vojany je ekonomika. V zásade od roku 2008 Vojany bojujú o svoje prežitie. A áno, musím povedať, že od toho roku 2008 tí ľudia neustále bojovali a hľadali riešenia, sú extrémne skromní, extrémne vynaliezaví. A aj preto tá elektrárne vlastne od toho 2008 do dnešného dňa žila a bola v prevádzke vďaka týmto ľuďom. Lebo keby tí ľudia nehľadali tie riešenia, nehľadali ďalšie spôsoby, ako tú elektráreň udržať pri živote, tak už by bola dávno zatvorená. S cieľom zachrániť elektrárne pri živote sme skúšali v elektrárni spaľovať rôzne alternatívne paliva, či už to boli kaly, tuhé druhotné paliva alebo biomasu. Bohužiaľ, je to jedna z najneefektívnejších elektrární vôbec v Európe. Takže tých momentov, kedy je zmysel, aby táto elektráreň vôbec bola v prevádzke, je naozaj veľmi málo. A viac menej elektráreň stojí. Tým pádom neostáva nám nič iné ako po rokoch rôzneho dúmania a špekulovania, čo by sme iné mohli spaľovať ako uhlie, pristúpiť k tomu, že bohužiaľ v danom momente nemáme riešenie a musíme elektráreň uzavrieť. Po ukončení výroby elektrickej energie z uhlia sa začne proces uzatvárania tejto elektrárne. Ten pozostáva z niekoľkých fáz. To prvé je samozrejme zaistenie a odstavenie elektrárne do bezpečného a ekologického stavu. Následne budú nasledovať rôzne sanácie a rekultivácie environmentálnych záťaží. A veľmi dôležitou a takou trvalou fázou je fáza hľadania nového využitia tohto areálu. Areál závodu musíme uviesť do neškodného stavu a musíme zrekultivovať skládku a odkalisko, ktoré má takmer 100 hektárov. Rekultivácia takto rozsiahleho odkaliska je asi najväčšia environmentálna výzva. Okrem toho hľadáme ďalšie využitie pre areál elektrárne, či to je výstavba obnoviteľných zdrojov energie, batériových uložísk, v budúcnosti možno malých modulárnych reaktorov, výroba zeleného vodíka, alebo hľadáme spôsoby využitia už uloženého popola na odkalisku a jeho ďalšie spracovanie pre potreby stavebníctva. Do týchto zelených riešení plánujeme v krátkej dobe investovať viac ako 20 miliónov eur, čo by mohlo viesť k novému životu lokality ohľadu plnému životnému prostrediu. Pevne verím, že raz v tejto lokalite ešte zdroj energie budeme mať, aj preto sa snažíme gro zamestnancov, ktorí sú tam dnes, udržať. Chceme, aby väčšina z nich zostala v centralizovanej údržbe, aby sme v prípade, že nájdeme riešenie vo Vojanoch, aby sme ich vedeli ďalej využívať, aby nestratili návyky, aby zostali súčasťou slovenských elektrární a prípadne sa vrátili na túto lokalitu. Elektrárne Vojany je pre mňa viac menej celý môj život. Je to pre mňa druhá rodina, lebo tu má človek priateľov, ľudí, s ktorými trávi najviac času. To sa nedá ničím nahradiť. Ja som mal veľké šťastie na svojich nadriadených aj na svojich spolupracovníkov. Všetci to boli takí zanietení ľudia a odborníci. Niekedy tu bol taký slogan, že fabrička je naša. A to aj odzrkadľovalo prístup ľudí k práci. Oni naozaj považovali túto fabriku za svoju rodinu. Hoci tá elektráreň má za sebou aj veľa problémov, ale má za sebou úžasnú minulosť, úžasných ľudí. Takže myslím si, že Vojančania majú byť na čo hrdí aj z pohľadu životného prostredia. Tak ja by som poprvé chcel tým ľuďom poďakovať všetkým od toho začiatku až do dnešnej doby a zaželať tým ľuďom hlavne veľa zdravia, veľa tvorivosti, veľa odbornosti, veľa nápadov, aby nečakali na nápady zhora, ale aby sa snažili tak ako doteraz oživiť ten areál, aby sa tam niečo zmysluplné vyrábalo, robilo, tvorilo. Slovom všetko dobré pre nich. Tento kraj a títo ľudia si to zaslúžia.
patrí im obrovská vďaka za to, že sa starali o tú lokalitu, boli súčasťou aj rozkvetu československej energetiky, lebo Vojany vznikli v čase, kedy znamenali strašne veľa pre celý energetický systém a vôbec celé Československo by sa asi nebolo tak rýchlo vyvíjalo. Takže aj tým pamätníkom, ale aj tým dnešným zamestnancom patrí obrovská vďaka za to, čo pre túto lokalitu a pre spoločnosť Slovenskej elektrárne odovzdali. Pre mňa sú osobnosťami všetci ľudia, ktorí tu pracovali. Od kopáčov, ktorí kopali základy, od tých, ktorí vynášajú popol, cez údržbárov, operátorov blokov, smenových inžinierov, ale aj manažerov a bývalých riaditeľov. Tí všetci sú pre mňa osobnosťou najväčšou, ako môžu byť, lebo tí tu nechali svoj život, tí tu nechali kus seba.